Ahojte, ahojte moje milované prekrásne bytosti, svetlušky, svetluškovia, úžasní priatelia, mnohí z vás sú nádherní priatelia, moja milovaná galaktická rodina. Vítajte znovu na kanáliku Mirky Halamovej a portálu Transformácie. A ja už sa asi ani nemusím predstavovať, rozmýšľam, či to treba alebo nie, ale už asi nie. Robím v podstate svoje vlastné duchovné videjka alebo nahrávam a prekladám vám videjka z aktualizácií, z alternatívnych médií, čo sa vlastne deje na našej krásnej matičke Zemi, čo sa deje v našom okolí a tak ďalej. A v podstate tieto videjka vám potom prinášam a dávam vám ich na YouTube. No a taktiež ponúkam nádherné vysokovibračné vecičky ako merkapky a tak ďalej, to si povieme neskôr. Takže to som ja, moc vás ľúbim a teším sa na ďalšie videjko. O čom bude ďalšie videjko? Toto videjko, ktoré natáčam, je ďalšie aktualizácie od Kobry. Pretože sa toho deje neskutočné množstvo a niektorí ľudia sa ho pýtali nejaké zaujímavé otázky, takže to som vám preložila a to vám prinášam. No ale predtým, ako pôjdeme na to, poznáte môj rituál, ináč to nepôjde, poďme navýšiť vibrácie a potom pôjdeme na videjko. Keď som hrala na Temisu, tak som si spomenula na jedno videjko, ktoré som videla o týchto tibetských ručne tepaných misách. A v tom videjku vlastne bolo hovorené o rozdieli medzi ručne tepanou misou a misou nielen frekvencií a zvuku, ale proste tam boli rozobené rozdiely medzi misami, ktoré sú ručne tepané a ktoré sú robené strojom. A bolo na tom videjku a to, že on si ho dal na hlavu, pardon, pokazujem si účes a má takú inú onu a tak si tým klepkal. No a mne prišlo na rozum môj priateľ Tomík, lebo on si to dal na hlavu a skúšal to spraviť, ale mi som mu padla na nos a mu skoro rozbila nos. Takže pozor, ak si budete dávať misu na hlavu, pretože ona nádherná, keď si ju dáte na hlavu a tou druhou paličkou, ja ju tu nemám, si tak jemne do nej ťukáte, tak ona rozvibruje nádherne celé telo. Ale pozor, lebo naozaj ona je ťažká a skoro mu to rozbilo nos. Takže pozor. Tomík, zdravím. Dobre, takže ja už som predtým spomínala, že toto videjko bude znovu nejaké nové správičky od Kobry a hlavne to bude o otázkach a bol to taký výber z jeho veci, ktoré tam hovorí a ja vám tu ten výber trošku prečítam a trošku vám o tom porozprávam. Takže poďme na to. Svetelné sily robia stále všetko, čo je v ich silách, aby zadržali konflikt na Blízkom východe a pozemná ofenzíva do Gazy sa stále odkladá. Čo je dobré, že sa to odkladá, to znamená, že tie svetelné sily fakt neskutočne silne pracujú. Znovu, čo sa týka Kobry, tak on dáva svoje poznatky a svoje aktualizácie z určitého uhla pohľadu a je to materiálny uhol pohľadu. To znamená, čo sa deje tu okolo nás v tejto hmote, v tejto matérii a z určitej sféry vedomia. Je to tak do 5D sféra vedomia, pretože sú to svetelné síly, ktoré pomáhajú s oslobodzovaním
matérií tejto zeme. Tým, že sa vlastne nezačal a ďalej nepokračuje v tom konflikte, to znamená, že tie svetelné sily neskutočne silno pracujú. Svetelné sily tu na povrchu, ale by ste neverili, tie svetelné sily, ktoré sú vo vyšších sférach vedomie. Je to neskutočne vedomia, je to neskutočne silné, neskutočne krásne. Jednoducho zabraniť sa ničomu už absolútne nedá. Ide sa do svetla a bodka. Je to silné a bude to len silnieť. Takže zameranie, oni sa zameriavajú na odstránenie skalárnych a riadených energetických zbraní a toto už prináša výsledky. No a mnohí pracovníci svetla hlásia oveľa menej útokov ako v minulosti. Je to pravda, pracovníci svetla sú úžasné bytosti. A viete, kto je pracovník svetla? Nie? Všetci. Absolútne každý jeden z nás môže byť, ak tak súzní, pracovníkom svetla. Čo to znamená? Svetlo znamená nosiť v sebe absolútnu lásku vo svojom srdci. Vyčistiť si staré veci, staré programy, staré čo nám už vôbec neslúži, nepatrí, nie je naše proste odchod. Vyčistiť si agresivitu, vyčistiť si strachy, vyčistiť si nervy, vyčistiť si minulosti, neviem čo všetko a jednoducho sa rozsvietiť, príjmať lásku, príjmať svetlo, byť v pohode, v pokoji, v harmonii a tieto vibrácie rozširovať do svojho éteru. Všetci z nás, ak tak súznia, môžu byť pracovníci svetla. Keď si uvedomujú tento maličký fakt, že už netreba veci riešiť z ega, ale veci vysielať zo svojho srdca. A zo svojho srdca je to láska, je to mier, je to pokoj, harmónia, dobrá nálada a tak ďalej. Všetky tie nádherné vysokovibračné veci. Ďalším zameraním si svetla je odstránenie tajných biolaboratórií, z ktorých by temnota, kabálu, pod velením rodiny Orsiniovcov, čiže Palaniači, alebo ak sa volala tá druhá rodina Orsiniovcov. Toto sú tých 13 temných rodín, talianských rodín, ktoré sú prakticky súčasťou alebo hlavami temnoty. No a oni zabezpečujú, vlastne svetelné sily zabezpečujú tieto tajné biolaboratória, aby neboli vypúšťané nebezpečné vírusy. A takže pracovníci svetla v tomto smere musia byť veľmi opatrní, aby sa to nestalo, pretože tých laboratórií na svete je neskutočné množstvo. Dokonca už sa za tým začal zaoberať aj mainstream, kde vedci skúmajú a zistujú a prišli na to, že tých laboratórií je už neskutočné množstvo, v ktorých sú také škaredé a hnusné vírusy, ktoré by mohli v podstate zničiť kompletne celú populáciu tejto zeme ako šibnutím čarovného prútika. Takže tieto laboratória naozaj treba odstrániť a je to, by som povedala, taká, čo sa týka logistiky, je to nesmierne piplavá práca, pretože je v tom nielen logistika, ale aj politika, ale aj ekonomika, ale aj temnota, aj svetlo, proste je tam toho neskutočne veľa. Tieto biolaboratória je potrebné do značnej miery zneškodniť predtým, ako bude možné spustiť udalosť. Samozrejme, tá udalosť, to je to veľké halo, ktoré má nastať a treba ich zneškodniť predtým, ináč to nepôjde. Ináč, ak to nastane, tak môžu vypustiť tieto víry. No a tu nás sa ľudia pýtali Kobry, prečo táto udalosť už nenastala podľa toho, ako to bolo plánované, prečo sa to vlastne tak predlžuje. No a on na to odpovedá v tomto smere. V minulosti som bol optimistický a veľmi naivný, keď som veril, že len čo budú odstranené topletové bomby, udalosť nastane. Realita je však oveľa zložitejšia. Povrchová populácia je oveľa viac naprogramovaná, ako sme si mysleli. Stalo sa to naprogramovanie sa stalo nielen v éterickom metrixe, ale taktiež táto temnota aj v éterickom metrixe potrebuje byť odstránená.
aby vlastne sa mohlo zabezpečiť a priviesť povrchovú populáciu k tomuto procesu udalosti, bez toho, aby sa zničili napríklad základné potravinové a energetické reťazce, bez toho, aby nastal chaos, bez toho, aby nastalo utrpenie, bez toho, aby proste nastala nejaká vojna alebo niečo. Takže je to veľmi metikulózna situácia, kde naozaj to programovanie naozaj je neskutočne hlboké a silné. A preto sa to jednoducho ťahá, lebo proste máte určitú vrstvu a myslíte si, že odstraníte vrstvu a ideme na to. Nie, v žiadnom prípade to tak nie je. V podstate, keď sa tá slupka cibule jedna odstránila, zistíte, že pod ňou je 500 ďalších. Takže vlastne odstraňujú jednu slupky cibule za druhou. Proste lúpajú tú cibulu, až kým sa nedostanú úplne ku koreňu veci. Či to boli jadrové laboratória, biologické laboratória, či to boli skalárne zbrane. Proste tých nebezpečenstiev pre povrchovú situáciu je o mnoho viacej, ako sa predpokladalo. Že to nie sú len topletové do bomby, že to nie sú len tie nanočipy, ktoré boli v nás uložené, ale sú tam ešte aj éterické čipy napríklad. Tie éterické čipy ešte vôbec, preto používame ladičky. Napríklad tých éterických čipov sa ešte ani nedotkli, ešte vôbec sa nezačalo čistiť na tých éterických čipoch. Takže je toho nesmierne veľa, predtým ako sa môže táto udalosť naozaj plne rozvinúť. To hovorí Kobra. Hovorí aj ďalej o tom, ak by sa udalosť spustila predčasne, simulácie, ktoré predpovedajú čiastočný kolaps elektrickej siete a potravinového reťazca, v mnohých častiach sveta to by sa dalo vyriešiť len za 1 až 2 týždne. Sily svetla by tiež neboli schopné úplne zablokovať všetky biochemické zbrane, ktoré by vypustili temné sily, a tak sily svetla sa vlastne snažia to mať úplne pod kontrolou, lebo toto by viedlo k mnohým úmrtiam a nevyslovnému utrpeniu a mnohým by to poškvrnilo v podstate ten zážitok z udalosti. To znamená, že oni najprv vyčistia všetko a až potom niečo krásne môže nastať. S čím ja si myslím, že tam sa nedá nesúhlasiť. Ďalej oznamuje vo svojich správach to, sily svetla oznámili, že proces udalostí môže byť oveľa chaotickejší, ako sa pôvodne očakávalo. Samotná udalosť bude zahŕňať nielen hromadné zatýkanie členov kabaly, kompletný finančný reset, zverejňovanie informácií o existencii povrchovej kabaly, tajné vesmírne programy, ďalej budú odhaľovať existenciu benevolentných mimozemských civilizácií. Celý tento proces bude trvať možno 2 týždne, možno viac, počas ktorých týždňov musia byť zabezpečené rozvodové kanály na vodu, jedlo, elektriku, aby tieto časti proste neboli poškodené, pretože znovu to by uvrhlo tú planetu znovu do chaosu, tým pádom do nízkej vibrácie. Ak určitá časť povrchovej ľudskej populácie proces nepochopí, tak sa tam vlastne udeje neskutočné množstvo dysfunkčného správania. To znamená, že v podstate je to o tom, že ten chaos je tu všade. Ten chaos je tu z toho dôvodu, že momentálne je tu neskutočné množstvo rôznych vibrácií. Ja neviem, či ste si všimli aj vy, ale v podstate už teraz každý deň preskakujeme z určitej hustoty do určitej hustoty. Niekedy ako ktorý, hej, každý má svoj level, svoju úroveň, ale proste niekedy ste tu, potom ste tam, potom tak. Ono to nie je to ešte úplne ustálené, to znamená, že toto hovorím o hrstke ľudí, hej, tých, ktorí sú kvázi prebudených, ale čo tí ostatní? Pretože tí ostatní vibrujú naozaj veľmi nízko, kvôli tomu, že proste tie nízke vibrácie sa ich ešte stále držia. Vibrujú vo vibráciách temnoty. To znamená, že čo oni? Čo sa stane s nimi?
To by bol obrovský, obrovský chaos, ktorý by mohol znovu strhnúť celú planetku do tej temnoty. Takže nie je to v žiadnom prípade. Aj keď do temnoty sa už nedá úplne upadnúť, pretože to svetlo tu stále a stále pribúda. Tak, je to veľmi zaujímavý proces a ja si to totálne užívam. Neviem ako vy, ale wow. A ďalej sa ľudia pýtali, prečo je proces liberalizácie, čiže oslobodzovania taký pomalý? Prečo sily Galaktickej federácie nevykonávajú žiadnu fyzickú akciu proti temným silám? A ona to hovorí, existuje jedna jediná odpoveď a to je právo slobodnej vôle. Tí, ktorí slobodu ešte nechcú, blaho a lásku, to znamená, že oni ešte na to nie sú pripravení. To znamená, že tie svetelné sily by išli proti ich vôli. A on na to ďalej hovorí, proces oslobodzovania je tak pomalý, pretože existuje toľko vrstiev temného matrixu, ktoré musia byť dementované. To je presne tá slupka cibula, o ktorej som hovorila. Veľa povrchových pracovníkov svetla je jednoznačne v prospech zásahu a zásah sa uskutoční hneď, ako to bude dostatočne bezpečné. Znovu hovorím o tom, že toto je uhol pohľadu, čo sa týka našej matérie. Nehovorí, Kobra to v žiadnom prípade nehovorí z uhla pohľadu duchovna, z uhla pohľadu esencie, z uhla pohľadu energií, tých éterických energií. Pretože keby sa to hovorilo z pohľadu tých eterických energií, z pohľadu energie, tak jednoducho je to proces, ktorý sa absolútne zastaviť nedá. Je to kozmický proces stvoriteľa. Kto chce zastaviť stvoriteľa? Je to maličká pidi hrstečka temnoty, ktorá nemôže zastaviť obrovský kozmos. V žiadnom prípade. Proste v žiadnom prípade. To znamená, že to svetlo, ktoré k nám prichádza, to sa zastaviť nedá. Aj keď sa snažia, neviem ako proste to svetlo, tie zmeny, tá transformácia sa zastaviť nedá. Nedá. To svetlo je už tu. Takže, ale toto hovorí Kobra z uhla pohľadu matérie. Aké sú síly svetla s rôznymi rasami a organizácie k ľudskej populácii? Na upresnenie otázky, nenávidia nás alebo nás milujú? Sú z nás sklamaní? Ľutujú našu situáciu? Záleží im na nás? Sú neutrálni alebo sú zmetení, keď sa pozerajú na našu situáciu? Aká je približná proporcia toho, koľkým z nich na nás záleží a koľkým len vyháňajú tú tmu? Tešia sa, alebo sa boja s nami stretnúť? No toto je fakt zaujímavá otázka, ale dobre, OK. Takže, Kobra na to odpovedá. Starajú sa o povrchovú populáciu, ale taktiež pociťujú bolesť, pretože zatiaľ nemôžu priamo zasiahnuť. Teda už v podstate teraz môžu. Saint Germain prebral velenie nad všetkým a už sa zasahuje aj... Lebo ten kozmický cyklus sa nedá oddialiť. Kozmický cyklus prichádza bodka, ten sa oddialiť nedá. To znamená, že stvoriteľ sa oddialiť nedá. To znamená, že bytosti, ktoré pracujú rovno pod stvoriteľom, jednoducho spravia krátky proces, bum, barabác a ide sa. Hej, to... Slobodná vôľa, neslobodná vôľa, je to kozmický cyklus, proste, ktorý sa zastaviť nedá, bodka. Tak on hovorí ale z toho materiálneho uhla pohľadu. Hlavným faktorom, starajú sa o povrchovú populáciu, pociťujú bolesť, lebo nemôžu priamo zasiahnuť. Boja sa sily sapoantovej anomálie, čiže boja sa temnoty. Nerozumejú mnohým veciam o povrchovej populácii, sú nadšení z uvoľňovania liečebných technológií, tešia sa na interakciu s ľuďmi, no zároveň sa aj boja. Bú. asi by sme ich nakazili svojimi temnými stránkami, ja neviem. A hlavným faktorom, ktorý teraz oddialuje oslobodenie planety, je teda Lurker, ten čiehajúci, zo subkvantovej anomálie. Sily svetla teraz ozraňujú čo najviac tejto anomálie, aby potom bezpečne spustili udalosť. Tiež uvoľňujú informácie postupne, pretože ak je príliš veľa uvoľnených vecí naraz, sa spúšťa príliš silný čistiaci proces. A to je hlavný dôvod, prečo sa dajme tomu,
uvoľňujú informácie veľmi postupne. Toto je veľmi zaujímavý odstavec, pretože tento by sa dal rozviesť do mnohých vecí. Takže, lurker v subkvantovej anomálii. To je ten číhajúci, to je vlastne ten konglomerát temných energií, ktoré sa vlastne zhustili, zoskupili, dali sa do konglomerátu, dali sa do takej jednoty a proste tá temnota je tak hlboká tam, tak silná, že môže presakovať do mnohých rôznych odvetví a ona aj presakuje. A to znamená, že sily svetla, čo rozumieme pod pojmom sily svetla? Pod pojmom sily svetla nemusíme rozumieť len to, že sú proste Plejadiania, Arkturiani, Sýriania a neviem kto všetko ešte, že nám pomáha. Sily svetla sú to bytosti, ktoré sú taktiež inkarnované, alebo taktiež aspekty týchto bytostí sú inkarnované na tejto planéte. Taktiež pracujú svetelne tým, že vlastne pretransformovávajú, pretože energia sa nedá zničiť, ale energia sa dá transformovať. Pretransformovávajú tú negativitu, to temno na vyššie vibrácie. Jednoducho je to silný transformačný proces. Ak to pretransformovávajú veľmi rýchlo, a ja tu hlavne hovorím o 108, ak sa to pretransformováva veľmi rýchlo, tak sa spustia neskutočne silné čistiace procesy. Čistiace procesy v ľuďoch, hlavne v ľuďoch. A to má za následok to, že oni ani chudáci nevedia, z čoho sú agresívni. Nevedia, z čoho im zlazú rupne v bedni a vystrieľajú tam polku neviem koho. Nevedia, prečo si niekto chce zobrať život. Nevedia, a toho sa deje teraz neskutočné množstvo. Alebo z ničoho nič sa ľudia proste rozplačú, alebo nadávajú, alebo kričia, alebo im prepne. Toto sú tie silné čistiace procesy. Pretože čím viac Matička Zem navyšuje tú frekvenciu, tým viac sa vlastne to temno pretransformováva. Ono sa pretransformuje, temnota sa nedá zničiť, ale dá sa transformovať. Sa pretransformováva na tú vyššiu frekvenciu, v ľuďoch to neskutočne burcuje. Burcuje to nie len s nimi, ale s celou planétou. Proste sú to neskutočne silné procesy. A to svetlo sem bude prichádzať ešte viac a viac a viac a viac. A ja už pripravujem ďalšie videjko, o ktorom si budeme hovoriť, keď máme veľmi silné transformačné príznaky, pretože teraz ich je neskutočné množstvo a sú fakt veľmi silné v záležitosti na impulzoch alebo outpulzoch z centrálneho slnka, ako môžeme pomôcť v tomto transformačnom procese. A keď vlastne pomôžeme sami seba, ako pomáhame aj tomu kolektívnemu vedomiu v tomto transformačnom procese. Čiže je to je to len obrovský proces transformácie, obrovský proces zostupu, obrovský proces transformácie, kde v jednej krásnej mantre Metara bola transformácia označovaná tým, že v podstate predstavte si kuklu motýla, predstavte si kuklu, v ktorom je vajíčko motýla a ktorý potom postupne rastie v húsenicu, ktorá tam je v tom hodvábnom mekučkom, si tam hovie parádne a zrazu sa tá kukla otvorí a z nej začne postupne vychádzať prekrásny motýl. A to je tá nádherná transformácia. Proste z ničoho nádherný obrovský motýl. A takisto to je presne to, čo sa deje tu na. Presne to sa deje tu na. Obrovská transformácia všetkého. A to nehovorím len tu na. Ono to afektuje celý náš kozmos. A to si povieme v tom ďalšom videjku. Takže lurker, odchod, postupne sa transformuje. Ako bolo povedané pred niekoľkými mesiacmi, veci sa od konca septembra veľmi rýchlo zrýchľujú. Tie veci sa zrýchľujú stále viac a viac a viac a viac a čím viac vyššie bude vibrovať táto planétka, tým rýchlejšie bude kvázi ten čas plynúť, pretože čas ako taký sa nachádza iba v trojdimenzionálnej hustote, čiže v 3D. Čas ako taký neexistuje vo vyšších sférach vedomia. Jednoducho tam sa iba plynie, pretože tam čas je večnosť.
Takže čím viac budem planétka navyšovať frekvenciu, tým viac sa nám bude zdať, že čas uteká, lebo sme boli zvyknutí pozerať na hodinky. Hej, sa už s mojimi priateľmi sa smejeme na tom proste, že úkony, ktoré som kedysi robila za pár minút, teraz mi trvajú hodiny, že idem vonku vysypať popol, pozerala som na hodinky predtým, idem vonku vysypať popol z krbu a prídem nazad a prebehlo 3/4 hodiny a si pravím, to není možné. To nie je možné, ako som za 5 minút preskočila 3/4 hodiny. Je to tak, pretože čas ako taký je len trojdimenzionálna jednotka, to je všetko. Takže ďalej hovorí o tom kvantová anomália v procese odstraňovania, čiže Lurker je v procese, nie odstraňovania, je to v procese transformácie. Ukázalo sa, že táto transformácia je hustejšia a náročnejšia, než sa predtým očakávalo. A táto anomália, čiže je hlavným zdrojom negatívnych skúseností a pocitov a hlavným faktorom, ktorý blokuje kompletné prebudenie ľudstva, kompletné previbrovanie ľudstva a kompletné otvorenie sa udalosti. Pretože táto temnota kvázi... Pretože táto temnota, on to tak píše, že blokuje tok svetla, ale ona neblokuje to, to svetlo ňou prechádza, ale pretože je tá temnota tak silná, tá tma je tak silná, to svetlo môže prechádzať iba určitými škárkami, hej. Keď sa pretransformuje viac temnoty, to svetlo bude silnejšie, a keď sa pretransformuje o trošičku viac temnoty, to znovu bude silnejšie. Taktiež on sa napája, on hovorí, čo sa týka buddhistickej roviny, tok svetla z buddhickej roviny smerom k povrchu planéty je stále veľmi slabý. Buddhická rovina, to je tá vyššia 7. sféra. Svetlo preniká veľmi, skrze tú vyššiu 7. sféru, svetlo preniká veľmi pomaly. Ale to svetlo, počúvajte, to svetlo je to frekvencia, to svetlo je tu všade, absolútne všade, len sa treba naň preladiť. No a takže plán síl svetla je vyčistiť túto anomáliu do takej miery, že temnota sa už nikdy nebude môcť prejaviť kdekoľvek vo vesmíre a v budúcnosti za žiadnych okolností a vyrieši sa ten problém tu a teraz. S týmto trošku nesúhlasím, pretože mám určité poznatky o určitých kozmických dejoch a ja vám to poviem úplne veľmi zjednodušene, keď si predstavíte, že ako to funguje. Keď si predstavíte, znovu toto je pohľad nízkej 5D. Keď si to predstavte si yin a yang symbol, hej, to je ten symbol, kde máte polovicu čiernu, polovicu bielu. V tej čiernej polovici máte maličkú štibočku bieleho, a v tej bielej polovici máte maličkú guľku čierneho. Ono sa hovorí, v podstate tento symbol znázorňuje mnoho vecí, ale z toho najvyššieho aspektu vlastne tento symbol znázorňuje náš vesmír. Nehovorím to v kozmickom, ale znázorňuje náš vesmír. Náš vesmír by mal byť v podstate o rovnováhe, o balancii. Ale náš vesmír absolútne nie je v balancii a už vôbec nie je naša planétka Zem. A teraz si predstavte, že tá temnota na tej temnej strane, tá maličká biela guľbočka v tom tmavom sa rozširuje, až z nej sa stane biela časť s maličkou čiernou dierkou a na tej druhej strane táto biela časť sa zväčšuje a z tej tá čierna časť sa zväčšuje a z tej bielej ostane maličká gulička. Čiže tie strany sa flipnú, oni sa otočia. To znamená, že temno nikdy neprestane absolútne existovať. Pretože keby prestalo existovať tá maličká čierna bodvočka, to znamená, že prestane evolúcia, prestane vývoj stvoriteľa. A to sa nemôže stať. A to sa nestane. To sa jednoducho nestane. Možno nie v našom vesmíre, bude to v inom vesmíre, pretože náš vesmír zostupuje, hej? Vznikne nový subvesmír. Z tohto vesmíru vznikne nový vesmír. Nová frekvencia, iná frekvencia, pretože tento vesmír už bude vibrovať ináč.
Takže temnota správne hovorí, že v tomto vesmíre už temnota nebude. Samozrejme, pretože sa navýšia vibrácie. Ale tá temnota je predsa ostane tak, aby sa znovu mohol byť evolučný vývoj. Aha, ono je to trošku komplikované. Veľa poznatkov, ktorých máme, ktorých vieme, sa jednoducho nedajú položiť do ľudských slov, pretože naša reč je extrémne limitovaná. Keby som vám to mohla premietnúť zo svojho vlastného premietača do vašich premietačov, tak by ste to okamžite pochopili, pretože by ste to videli, by ste to pochopili. Ale naša reč je naozaj veľmi limitovaná v tomto smere. Takže ideme ďalej. Zameriavajú sa taktiež na odstránenie skalárnych a energetických zbraní a prináša to výsledky a mnohí pracovníci svetla hlásia oveľa menej útokov ako v minulosti. Znovu hovoríme o nižšej 5D, hovoríme o 4D, hovoríme o vysokej 3D. Keď sa pohybujeme v týchto frekvenciách stále existujú skalárne zbrane. Skalárne zbrane sú tie, ktoré vysielajú nízkovibračné signály a tým vlastne afektujú všetkých a všetko. A keď niekto vibruje nižšie ako skalárna zbraň, tak ho samozrejme to bude afektovať. Ale ak niekto vibruje vyššie ako je frekvencia skalárnej zbrane, tak ho to v žiadnom prípade afektovať nebude. A bolo pravdou, že bolo neskutočne mnoho útokov, pretože planetka ako taká si naozaj prechádza rôznymi sférami vedomia momentálne a v tej 4D a hlavne v tom nízkom astrále to neboli až také pekné, príjemné energie. Takže veľa ľudí, nie len pracovníkov svetla, v podstate veľké množstvo populácie malo obrovské útoky od entít, od temných bytostí, od nežiaducich bytostí a tak ďalej. Ale tým si každý potrebuje prejsť. Všetkým týmto procesom si potrebuje každý prejsť. Samozrejme podľa zámeru ich duše. Pretože niektoré bytosti sú veľmi mladé a niektoré bytosti ešte nemajú tú potrebu ísť nazad do tých vyšších sfér vedomia, pretože si ešte neprešli v podstate tými skúškami, ktorými si chceli prejsť ako bytosť, ako duša v dualite. No a ešte hovoril o tých biolaboratóriách, že je to ďalšia vec, ktorú budú odstraňovať a tak ďalej. Takže o tom už sme predtým hovorili. Tak toto boli nejaké otázočky na Kobru, že prečo sa to deje tak pomaly. No a ja sa znovu z pohľadu úplne iného poviem v tom smere, že ako vám to mám povedať? Ono sa to strašne ťažko dáva do tých slov, ale poviem vám to v tom smere. Ono sa to deje presne tak, ako sa to má diať. V rámci kozmických cyklov sa to deje presne v tom čase alebo v tom rámci, ako sa to diať má. Ono to nemôže byť ani zrýchlené, ani spomalené, pretože je to proces. Je to absolútny proces. A poviem vám aj toľko, že niektoré bytosti už kompletne vystúpili z tej 3D. Samozrejme, pokračujú tu, pracujú tu, robia tu, ale už sú úplne v inom naladení, v úplne inom plynutí, pretože to svetlo, tá láska, to je všade. Ono to je všade, absolútne všade okolo nás. Tie energie tu sú, oni tu vždy boli a aj budú. Ale je to frekvencia, je to vibrácia. A keď na sebe zapracujete tak, že vlastne dosiahnete určité frekvencie, tie frekvencie sa potom napoja a prepoja s tým svetlom a s tou láskou, ktorú tu je. A tým pádom vás to dá do plynutia, do tej harmónie so stvoriteľom. A ono sa to dá, ono je to už tu. Ja vám fakt hovorím, že je to tu, verte mi, je to tu. Je to len o tom, aby ste sa preladili na tú správnu frekvenciu. A teraz mnohí povedia, a ako? A ja vám hneď na to poviem, no navýšte vibráciu, ináč to nejde. Keď niečo vibruje vysoko, svetlo a láska, tak predsa nemôžete... a keď niečo vibruje veľmi nízko, hnev a strachy, tak predsa nemôže vibrovať ako svetlo a láska. Treba zmeniť vibráciu. Zmente vibráciu. A ako?
Zapracujte na sebe. Ja to meditáciou, ja som proste meditáciami. U mňa sú to meditácie. Používajte ladičky, zmente frekvenciu ladičky. Znovu, prečo má táto ladička určitú frekvenciu? Pretože keď do nej ťuknem, tak automaticky mení frekvenciu okolo vás. Máme ladičky, ktoré sú čistiace, ktorým si rýchlo, krásne dokážete očistiť celú auru a krásne previbrovať auru na auru čistého horského kryštálu. Je to frekvencia. Čo je frekvencia? Frekvencia sú... Všetko v tomto vesmíre je energia. Sú to drobučké guličky, ktoré určitým spôsobom vibrujú. Vibrujú, hej? A keď vy do toho dáte určitú frekvenciu, tie guličky sa rozvibrujú tak, aká je frekvencia tej vibrácie, ktorá prichádza. To znamená, že ak vy prídete z vašej práce totálne vyšťavený, zničený, zdeformovaný, lebo tam taká dráma, neviem čo, to znamená, vaše vibrácie sú veľmi nízko. Čo spravíte? Chyťte ladičku, tú druhú, nemám ju tu teraz, a krásne si prečistíte auru, pretože vaša aura okamžite bude reagovať na vibráciu tej frekvencie. Je to tak jednoduché robiť. To nehovorím, že vás očistenie ladičky vám bude trvať na celý život. V žiadnom prípade. Keď sa zajtra vrátite do práce a bude tam znovu tá istá atmosféra, znovu sa vrátite domov proste s mizernou náladou a úplne mimo a neviem čo. Je to práca na sebe. Previbrovanie je práca na sebe. A ja vám poviem rovno, že to previbrovanie za vás nikto nespraví. Máme tu slobodnú vôľu sa rozhodnúť, či sa chceme previbrovať alebo nie. O tom je vzostup. Chcete sa previbrovať alebo nie. To je všetko. A ak sa chcete previbrovať, tak to nespravíte tým, že budete len sedieť a počúvať a nerobiť nič na sebe. Ale začnete na sebe aktívne pracovať. My sme boli, nie my, proste ľudstvo, nepoviem, že Slováci, proste všetko ľudstvo, bolo neskutočne v tom, že sme sa vždycky spoliehali, že určitú prácu za nás urobí niekto iný. Doktor napríklad. Bolí ma hlava, pán doktor, tabletku. Idete k doktorovi, ten má dá rýchlo nejakú náplasť, dáva tabletku, ktorú dáva 10 000 miliónom ďalších ľudí. My sme boli veľmi zvyknutí v tom odovzdať zodpovednosť sami za seba a za svoje telo niekomu inému. Odovzdávame svoju moc niekomu inému. A to si myslíme aj o vzostupe. Prídu Plejadenia, Arkturiani, všetci svety nás zachránia, my vzostupíme. Nie, tak to nefunguje. Tak to nefunguje. Funguje to tak, že každý jeden z nás je zodpovedný za svoje vlastné vibrácie, za svoje vlastné frekvencie, za to, čo nosí vo svojom srdiečku, či tam nosíte hnev a agresivitu a nenávisť, alebo tam nosíte lásku a svetlo. Každý z nás to má v sebe, každý z nás sa vie slobodne rozhodnúť, čo v tom srdiečku bude nosiť. Pretože nikto nepríde ku vám a dá vám pištol ku hlave a povie, teraz budeš vo svojom srdci nosiť hnev. To tak nefunguje. Vy ste tí, ktorí sa rozhodnú, či v tom srdci nosia hnev a nenávisť a agresivitu, alebo v tom srdci nosia lásku a svetlo a pokoj, mier a harmóniu. Čiže my, ako bytosti, máme absolútne slobodnú vôľu sa rozhodnúť. Či budeme vo svetle, alebo budeme v láske, alebo budeme v temnote a v tých nízkych energiách. A my taktiež máme absolútne slobodnú vôľu sa rozhodnúť, či týmto vzostupom chceme ísť, alebo nie. A vzostup to nie je len to, že zrazu nám prepne a budeme kdesi, ja neviem, hore, ako si to mnohí predstavujú. Ono to tak není. Ten vzostup, to je vlastne otváranie sa frekvencií a vibrácií, ktoré sú všade okolo nás, ale otvorenie sa ním tak dostatočne, alebo približenie sa ku ním svojou vlastnými vibráciami tak dostatočne, lebo tie vibrácie sú tu, keď vy vibrujete nízko, tak sa nikdy nespojíte,
Ale keď vy navýšite svoju vibráciu a vibrujete blízko, tie vibrácie sa priblížia, sa spoja. Takže to je vzostup, je to vlastne otváranie sa frekvenciám, ktoré tu vždycky boli, vždy tu aj budú. Lenže teraz si ich tak viacej uvedomujeme. Keď sme boli v tej temnote, tak sme si to tak neuvedomovali, ale teraz si to uvedomujeme. Sú to vibrácie, vzostup je navýšenie vibrácií, je to hodnoty, to je všetko. A keď sa naladíte na tú vyššiu vibráciu, potom začnete plynúť ináč a začnete si uvedomovať o mnoho viacej vecí, krásnych vecí, nádherných vecí. Ja vám poviem, na rovinu je veľa takých, ktorých tomu už idú a idú v tom nádherne. Ale je ešte stále viac takých, ktorí si myslia, energie, vibrácie, ja radšej to budem sedieť a budem si hovoriť, ja na to aj tak nemám čas, ja nemám čas meditovať, ja nemám peniaze si kúpiť ladičku a ostanú v tých svojich vlastných nízkych vibráciách. Ale uvedome si jednu hlavnú vec a dôležitú vec, že my nie sme toto fyzické telo, že my nie sme to ego, ale že my sme v podstate esencia, kvapôčka energie z jednej úžasnej obrovskej inteligencie, z ktorej sme. A že v tomto tele používame ho vlastne len na pohyb v týchto sférach, nižších sférach. To je všetko. Uvedome si to, že my nie sme to ego, že my nie sme tie emócie, že my nie sme to fyzické telo, ale že náš duch, naša bytosť, naša duša je esencia, ktorá sa tu v tejto matérii skrze určité veci zdokonaluje, ako to mám povedať ináč, učí, zveľaďuje vnútorne, tak to myslím. To je všetko. To je všetko, čo si môžeme uvedomiť. Ale ak duša nie je na to ešte pripravená, tak tá duša chce ostať v tom nízkovibračnom. To znamená, že toto naozaj záleží na každom jednom na nás, kde chceme byť. A podľa toho aj robiť. No, moji milovaní, takže to boli správičky od Kobričky a to boli správičky od Mirky. Tak čo ideme robiť ďalej? Ideme ďalej. Pikošky. No, na webová stránka možno už aj bude nahodená, neviem, kedy toto videjko vyjde, tak choďte sa na ňu pozrieť, je fakt nádherná. Čo sa týka planetky Zeme, tá navyšuje vibrácie, jedna radosť, v podstate 2 týždne dozadu sme kompletne zmenili frekvenciu z vysokého astrálu, proste frekvencia Matky Zeme, ona proste ide a potom nabehne na určitú frekvenciu a sa tam ustáli. Neklika hore, dole. 2 týždne dozadu sme nabehli na jednu frekvenciu a ostávame tam. A ako sme ostali tam, teraz znovu začneme proces navyšovania z tejto frekvencie na vyššiu frekvenciu. A keď prídeme na tú frekvenciu, sa to zmení, planetka ostane tam, je to proces. Takže 2 týždne dozadu sme nabehli na úplne novú frekvenciu planéty, na tej frekvencii aj ostaneme a už to bude len navyšovanie a navyšovanie. Toho svetla sem prípada každý deň. V matérii sa nám to zobrazuje tak, že vlastne dopadajú neskutočne silné častice, svetelné častice na túto Matku Zem z centrálneho slnka na naše slnko fyzické. Z toho slnka to prichádza sem, prejavuje sa v obrovských geomagnetických búrkach. No a my to tu nám môžeme zaznamenať grafom zo Schumannovej rezonancie z toho prístroja, ktorý meria vlastne vibráciu Matky Zeme. Takže ten graf proste lieta. Kedysi lieta raz za týždeň, raz za 2 týždne, teraz lieta každý deň. Každý deň sú tam frekvencie od 40 a hore. A ak niekto vibruje 15 alebo 20 a vibrácie, ktoré sú tu sú 40, tak to nimi pekne mláti. No a o tom mlátení, ako na to reaguje naše fyzické, mentálne, astrálne a neviem ešte aké telo, to zase na to je zase ďalšie videjko. Takže moji milovaní, ešte vám chcem povedať taký krásny oznam, že nedávno sme dostali zasielku z USA, čo sa týka andariek. Neviem, ako vám ich ukázať.
Čo sa týka andariek, prišli nám, toto sú moje súkromné, ale máme nádhernú zasielku andariek od Michaela Lova, ktorý vlastne pracuje s plejadianmi, 5. hustota, pracuje s plejadianmi, ktorý na Facebook dáva správy o tom, aké sú vibrácie, ako k nám dopadajú. V podstate už teraz píše každý deň, aké vibrácie prichádzajú, aké sú príznaky transformácie, čo sa deje a tak ďalej. No a prišla nám nádherná zasielka andariek od neho, takže ak by niekto mal záujem o tieto božské, je to nádherno. Ja ich tak ľúbim. Tieto božské prekrásne, pozrite na tú farbu, to je úplne až kobaltovo modrá. Keby som mala také oči. To je baleťa. Takže ak by ste chceli nejaké andárky, prosím napíšte mi na vesmírne kontakty @gmail.sk gmail.com, pardon, vesmírne kontakty @gmail.com a my vám vlastne so sesternicou Zuzkou vám pošleme, to je tá, čo hačkuje tie mandálky, krásne veľké mandaly, tak vám pošleme fotečky, ktoré andárky prišli. Zasielky nechodia veľmi často, pretože Majko vlastne mi posiela to, čo oni nájdu v prírode, lebo je veľa podvodov s nimi. Tak on mi posiela len niekedy. Ja dostanem zasielku možno raz, dvakrát do roka, to tak robievame, že on mi zbiera proste kryštáliky, ktoré sú a dvakrát do roka mi to pošle, pretože naozaj tých kryštálov, oni pochádzajú z Matky Zeme a to, čo sa nájde, to príde, takže nie vždycky prídu rovnaké farby, nie vždycky máme takú farbu, ako chcete, no to sa nedá. To je od Matky prírody. No ale samozrejme na internete je neskutočne veľa podvodov, pretože je to silika a silika je sklo, takže to sa dá odliať aj hoci kde. Ale keď si chytíte nejakú andárku do ruky a je ozajstná a nacítite sa na ňu a prečítate si jej vibrácie, to sa dá okamžite povedať, ktoré sú pravé a ktoré vibrujú. A vibrujú úžasne, úplne až zimomriavky po chrbte. Takže, moji milovaní, ja vás ľúbim, neskutočne mnoho, ľúbim, milujem, ja vám posílam svetlo, lásku, pokoj, mier, harmóniu, Bože, on je tak nádherné vibrácie sú tu, ja vám všetko posielam a ste v zdraví, v šťastí a v absolútnej láske a ja sa moc teším s vami na ďalšie videjka, ďalšie pokračovania a moc vás ľúbim, do počutia.